V roku 2025 značka XXX Lutz zatvorila obchodný dom v Nitre, aby o pár mesiacov neskôr otvorila nový s kampaňou od agentúr Zenit a Somebody & Somebody. Na začiatku boli obavy. Čo spôsobí nedávny výpredaj? Z centra na okraj mesta? Nezabije to návštevnosť? Dokážeme kreatívou osloviť naozaj celý kraj? Na konci bol plán tržieb prekonaný o 330%. Ústredným motivom kampane bola Fiatka 500 sťahujúca typickú červenú stoličku na streche. Komunikačná idea "Sťahujeme sa do nového" sa pred otvorením šírila Nitrou a okolím prostredníctvom OOH formátov, rádiospotov a lokalizovaného SMS marketingu. Súčasťou kampane bol aj spot, do ktorého sa podarilo integrovať autičko so stoličkou v súlade s prísnymi pravidlami rakúskej centrály. Digitálnu časť kampane podporili CGI videá. To neuveríš! Pozri na ňu, čo tam robí, to je blázon. To si už videl niekedy? A tak kto to dovolil? Čo ti hrabe, ty kokso? A nemusíte vám púšťať, choďte. Skutočné auto so stoličkou na streche tiež brázdilo ulice Nitry. Samotné otvorenie podporilo živé vysielanie Rádia Express, ktoré počas celého dňa vytváralo atmosféru priamo v obchodnom dome a počas otváracieho týždňa varil priamo na mieste známy šéf-kuchár Martin Novák. Projekt XXX Lutz Nitra "Sťahujeme sa do nového" priniesol výrazný posun v lokálnej komunikácii značky. V prvom týždni navštívilo obchodný dom vyše 25 000 ľudí, čo je tretina obyvateľov mesta Nitra. O novom obchodnom dome XXX Lutz vedelo 79% respondentov. Tržby v prvom týždni boli 16-násobné oproti rovnakému obdobiu predošlého roka a 3,7 krát vyššie než v inom rovnako veľkom obchodnom dome na Slovensku. Nový obchodný dom v Nitre priniesol značke XXX Lutz 41% z celkových tržieb všetkých 5 obchodných domov na Slovensku. A plán tržieb sme prekonali o neuveriteľných 330%. Kampaň výrazne posilnila vnímanie značky v regióne, zvýšila zákaznícku dôveru a ukázala, že XXX Lutz dokáže komunikovať moderne, no zároveň s citom pre lokálny kontext.